tak nejako cítime, že sa možno začína tiež niečo nové. Párkrát v živote ma vlastne tak nejako Boh prekvapil a akoby vstúpil s takým niečím novým a aj keď to bolo malinké, ale potom to začalo rásť. Či keď sme začali evangelizačné školy a podobne, kedysi oázy na počiatku. A teraz vnímam, že je to niečo, o čom sme tak nejako vnútorne prosili, aj sme to tušili, aj že tie misie, ktoré robíme, že mali by mať nejaké svoje pokračovanie, že prísť na týždeň, kde si k ľuďom tak akoby niečo nabudiť, rozžhaviť a potom odísť a oni sa pýtajú, a čo ďalej, neviete? Tak skúšajte niečo, choďte za pánom farárom, niečo ste videli, skúste, čo si. Niečo skúšajú, ale jednoducho celá tá formácia veriacich a dospelých, o ktorej sa toľko hovorí v cirkvi, o farnostiach, proste dostáva nejakú tvár, viete, nejakú formu. A už len to, že nám teraz celé tú pyramídu, viete, keď to ukázal, že tade to možno ísť, tak už to je čosi nádherné a znova to nie je, viete, o tom domčeku, kde je množstvo tých všelijakých trpazlíkov pred ním a neviem čo. A teraz sa chytíme Panny Márie, teraz sa chytíme toho, teraz sa chytíme, čo je dobré, viete, len proste, aby to malo nejaký koncept, že to kde si ide. Hovorí Halík, cirkev je dom, kde je 1000 izieb. My teraz žijeme tu v jednej, v druhej, viete, ale mať nejaký taký, viete, vieme si vybrať, teraz si z tej izby vyberieme z tej, ale tá podstata všetkého to sú vzťahy. Vzťahy a zakoreňovať sa. V Kristovi tam to začína a potom v nejakom spoločenstve, či už reholnom, rieka života, alebo neviem, Maranata, alebo už ako to nazvete, kde si sa proste zakoreňujem viac a viac a zakoreňujem sa v cirkvi. A z tejto pozície potom môžeme ísť a svedčiť, môžeme ísť a hovoriť iným o Bohu. Ani veľa nemusíme hovoriť, lebo to sa rozlieva. Kde sú vzťahy, tam je život. A je to taký úžasný prúd proti tomu individualizmu, ktorý je svojím spôsobom aj v cirkvi, a zvlášť vo svete. Ja a moja dokonalosť, tak nejak ju pestujeme niekde v skrini voči Bohu. Hovorili sme počas obeda, čo vlastne ďalej, lebo tak urobíme kurz, tak to bolo, pomôžeme, ľudia sa chytia, niečo bude po kurze, ale tak ako Američania vždy majú premyslené, hovoria, čo ďalej, ako máte premyslené, ako čo bude ďalej, viete. A kto to bude robiť? Máte nejakých zodpovedných ľudí, kto si to vezme, nejaký tím, ktorý to bude inšpirovať a tak ďalej. No a viete čo? A my to máme teraz, tak my už máme dosť toho všetkého. Čiže isté, že máme dosť, všetci, ale vnímame, že je to niečo kľúčové a budeme musieť prestaviť tie hodnoty a aj to myslenie. Prvá vec, aby boli tie maily, aby bol kontakt aj tých ľudí, ktorí tu boli a keď vás to nadchne a chcete spolupracovať s tým, že bude niekto zodpovedný, ktorý to teraz potiahne a potom sa tak nejako vyberie. Možno niekto bude vnímať, že ja to chcem na plný úväzok robiť. Malo byť normálne, že by cirkev zamestnávala takýchto ľudí. Každá diecéza mať pár ľudí pre takúto prácu. To je kľúčové dnes a verím, že k tomu musí prísť. A potom aj my asi navrhnúť nejaký dátum, kedy sa možno znova stretnúť, niekedy v novembri, čo sa pohlo, alebo čo sa vám podarilo, kde ste sa. Bude možno sa zapojiť po misiách tu v Bratislave, ak niektorí máte záujem a niekde by ste chceli v niektorých farnostiach, my to navrhneme, možno už vstúpiť do toho a skúšať to. A celkom do budúcna taká idea, aj by sme k tomu pristúpili, máme veľa požiadaviek na misie, čiže si môžeme aj vyberať. My to môžeme predstaviť, treba na budúci rok, keď budeme robiť plán, tak tým kňazom, ktorým zoberieme misie, ponúkneme misie aj s kurzom. Áno, prídeme na misie, ale chceme, aby sa tam po misiách niečo dialo.
teda ponúkame tento kurz, ktorý my berieme za svoj. Je to naozaj katolícke, je to osadené v srdci cirkvi. Je to s dokumentmi a tak. Aj keď sa kňazi tu a tam môžu brániť, viete, že čo tam, zase niečo nové. Ale on tam v podstate nemusí nič veľkého, viete. Pár ľudí sa nájde, my im to môžeme ukázať, teda aj kňazom to predstavíme pri tom ponúkaní, že o čo ide. O toto ide a toto chceme tam ponúknuť. A keď budú ešte tie ďalšie kurzy, ktoré ešte teda nie sú, ale budú ďalšie, tak to je naozaj už čosi, čo môže posunúť veci veľmi dopredu. A my ako sme tu, môžeme niesť tú myšlienku a kde všade ste, neznamená, že to len musí byť po misiách. Niekde už boli misie, ľudia už sú, niektorí hľadajú stále, kde si to začať a nejaká forma evangelizácie môže byť aj teda iná, samozrejme, a po evangelizácii potom ten proces ďalej. Ale to, čo je kľúčové, a tak som si to uvedomil teraz znova, viete, je aj dosť veľa sa hovorí, že naozaj to stojí na tej kerygme a na tom stretnutí s Kristom. Bez toho to proste nepôjde. Budeme znechutení hneď. A druhá vec, ktorá je tam dosť veľa tej modlitby, aj tej modlitby príhovoru. Ak do toho nevstúpime a naozaj neuveríme, že Ježišov prísľub platí, kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, a ľuďom neponúkneme počasie aj nejaké oslobodenie, ako tu spomínal, či z hnevu, neodpustenia. Ľudia sú tak zablokovaní o všelijakých možných veciach, my môžeme hovoriť krásne veci o Bohu, ale on si nevie rady s tým, že nevie, máme odpustiť otcovi, že odišiel od nás, alebo neviem čo. Ak tam ho neprevedieme cesto práve aj takou modlitbou oslobodenia, čo hovorí, že tam bude aj polhodinová, že tam budú konkrétne veci. To, čo bolo kedysi v katechumenáte, to všetko tam bolo. Len my sme to hodili cez palubu a dnes chceme proste ľudí len vytiahnuť z ulice a povedať, ty si kresťan, ty sa tu angažuj a rob. Ale nikto ho neoslobodil, nikto toho človeka proste nedal do poriadku. To všetko, kde si na tom stojí, viete. Znova to nevnímať ako, neviem, akú charizmatiku, ako normálnu kresťanskú, katolícku cestu. A keď to trošku pochopíme, dobre sa nám robí, lebo tomu rozumieme. On aj hovoril trochu, že proste ste ľudia z tých spoločenstiev, či už Rieka, či ste aj vy ďalší, Kalvári, že že tie hodnoty máme rovnaké. Vieme, že o čo tu ide. Lebo keď nám ujde celá tá podstata, budeme chcieť nejakým trikom ľudí nejak zmanipulovať a tak to nefunguje. Viete, to, kde si ostane stať. Ale život pôjde, život proste má silu. Keď sa čosi narodí, tak ide. Už len to trošku sformujeme, dáme na papkadne, usmerníme a